V tomto príklade je chyba. Bulvárna informácia. V jednej testovej úlohe bola diskrepancia medzi textom a obrázkom. Proste žijeme turbulentné časy. Dnes padla vláda a v testovom zadaní bola chyba. Uvidíme, ako sa to vyrieši. Už som napísal donúcemu. V popise pod videom nájdete prekliky na jednotlivé príklady, tak sa nezaoberajte celým testom, ale si pozrite len to, čo vás naozaj trápi. Ak má byť súčet týchto dvoch číslo 15, tak to znamená, že jedno je x a druhé je 15 minus x. Jedno má byť štvornásobok jedného má byť rovný druhé mocne druhého. Môžete si vybrať, či umocnite toto alebo toto. Mne sa ľahšie zdá, že umocniť toto. Takže druhá mocnina jedného sa rovná štvornásobku druhého. Takže x na druhú je 60 minus 4x a vyzerá to na kvadratickú rovnicu. Ktorá sa dá z hlavy rozložiť pomocou vietových vzťahov. Takže korene sú minus 10 alebo 6. Keďže majú byť čísla obidve kladné, prichádza do úvahy len 6. 15 minus 6 je potom 9. Takže do odpovedového hárka bolo treba napísať väčšie z nich, takže správna odpoveď je 9. Každý test obsahuje aspoň jeden príklad, ktorý vyriešite, ak viete vôbec čítať. Toto je práve on. 23 Fahrenheitov je C krát 9 pätín plus 32. Takže krát 5 devetín a máme odpoveď, že minus 5 stupňov Celzia. To je celkom pekný príklad. Rovnoramenný lichobežník vyzerá nejak takto. Vieme, že jeho výška je 15. A vieme, že jedno jeho rameno, a teda aj druhé, je 17. Pythagorovou vetou teda môžeme dopočítať tento malý kúsok. A vyzerá to, že to vyjde 8. Skúste si to dopočítať sami, je to Pythagorová veta. Ak je toto 8 a toto 8, tak tu mi ostáva vlastne rovnaký diel, ako je kratšia základňa. Obsah sa počíta ako súčet základní krát výška deleno 2. No a súčet základní vieme vyjadriť iba pomocou jednej neznámej, keďže vieme, že tieto dva prečnevajúce kúsky, o ktoré je spodná základňa dlhšia, sú obidva 8. Takže spodná základňa je C plus 16, vrchná je C, výška je 15, môžeme to už prenásobiť rovno tou dvojkou, a to je 1, 2, 6, 2, celá 5. Je kratšia základňa. Dobre, aritmetická postupnosť. Prvý člen je 2, druhý, tretí, štvrtý a piatý je 32. Teraz sa priznajte, koľko z vás počítali, aká veľká je diferencia. Nebolo to vôbec treba, pretože súčet prvých 5 členov aritmetickej postupnosti je súčet prvého, posledného krát počet, čiže 5, delom 2. Keď tam dosadíte tieto čísla, vyjde vám 85. Tak tu sa len stačí uvedomiť, že toto je vlastne y-ová hodnota, ak za x dosadíte 8. A toto je y-ová hodnota, ak za x dosadíte b. Takže vlastne dostávate dve jednoduché rovnice, ktoré treba zriešiť. Takže najprv túto. A sa rovná 3 polovice krát 8 minus 27 polovíc. To je 24 polovíc minus 27 polovíc. To mi vychádza na minus 3 polovice. A podobne Bčko. 3 je 3 polovice Bčka minus 27 polovíc. Asi sa mi s tým nechce kašľať, takže to prenasujem dvojkou.
Takže Bčko je 11, Ačko je minus 3 polovice. Súčet A plus B je teda 11 minus 3 polovice. Ak sa nemýlim, tak je to opäť 9,5. Tento výsledok sme tu už mali. No už potešil som sa, keď som videl tento príklad, ale nakoniec to je tak ľahký príklad, že asi je jednoduchšie si tie 4 cesty predstaviť a nič netreba počítať, takže odpoveď je 4. Neviem, čo k tomu viac povedať. Toto je veľmi pekný príklad. Ak máte trochu skúsenosť s pravidelným šesťuholníkom, tak viete, že tento uhol je 120 stupňov. Čo z toho vyplýva pre tieto kruhy? Nuž, že týchto 6 kruhových výsekov, ktoré sú tu v strede, dokopy tvoria 2 celé kruhy. Tieto 3 vyrobia jeden kruh a tie ďalšie 3 vyrobia druhý kruh. Takže ak chceme zrátať obsah tej šedej časti, tak je to vlastne 6 krát celý krúžok minus 2 krát krúžok, ktorý chýba. Ja si to predstavím tak, že je to 6 takýchto kompletných kruhov bez dvoch kruhov, ktoré zodpovedajú súčtu tam tých kruhových výsekov vnútri šesťuholníka. Čiže 4 plné kruhy. 4 krát pi r na druhú. R-ko, keďže strana je 1, tak R-ko je 1 polovica. Takže pi r na druhú, 1 polovica na druhú je štvrtina, takže mám 4 krát štvrtina pi, výsledok je teda pi. Do odpovedového hárka treba zapísať hodnotu zaokrúhlenú na 2 desatine miesta. Takže 3,14. To je asi príklad na počesť včerajšieho Pi Day. Toto vyzerá celkom dobre. Máme tu kružnicu so stredom v 0,3 a polomerom 25. Pardon, polomerom 5. Takže keď si to teraz predstavíte, 0,3, povedzme, že tu je niekde stred, takto nejak tá kružnica ide. Toto je polomer, to je číslo 5. Toto je výška tohto bodu stredu, čiže 3. No a toto je pravouhlý trojuholník 3, 4, 5, čiže toto zostávajúce číslo je 4. Môžete Pythagorovou to dorátať, že je to 4. No otázka je, aká je vzdialenosť týchto dvoch priesečníkov, takže to je 4 plus 4, čiže 8. No už tak tento príklad, ak ste niekedy riešili nejakú optimalizačnú úlohu pri kvadratických funkciách, tak si pamätáte jednoducho, že presne takýto príklad, alebo veľmi podobný, ste proste rátali. Je to úplne typická úloha a každý, kto ich zrátal jeden alebo dva také príklady, tak už si zapamätá, že jednoducho toto pletivo treba rozdeliť v pomere 2:1, dlhšia ku kratšej strane. Takže celý plot 200 metrov si rozdelíte na 50, 100 a 50 a teda obsah tohto výbehu je 5000 metrov štvorcových. Pre tých, ktorí takýto príklad nikdy nevideli, by sa to počítalo asi takto. Označíte si jednu neznámú stranu x, toto je potom tiež x a tu vám ostáva 200 minus 2x metrov pletiva. Obsah takéhoto výbehu je potom funkcia, ktorá hodnota vlastne závisí od x-u. Takýmto spôsobom je to obdĺžnik, takže jedna strana krát druhá strana. No a toto, keď roznásobíte, to je vlastne kvadratická funkcia. Takže chcete vlastne maximalizovať kvadratickú funkciu alebo nájsť jej vrchol. 200 minus 2x na druhú. Kvadratická funkcia. Ja si ju prepíšem asi takto. Má vrchol v bode, ktorý zodpovedá x-ovej súradnici. Posuniem si to. Minus b lomeno 2a. V tomto prípade ja som toto neroznásobil do keľu. Takže v tomto prípade minus 200 lomeno 2a, čiže minus 4, čo zase vychádza tých 50. A zvyšná strana je teda 200 minus 100, takže 100. Ak neviete ale ani tento vzorec na hľadanie vrcholu, tak potom vám ostáva posledná možnosť. Teda možnosti je plno. Môžete nájsť korene a hľadať stred medzi nimi, alebo môžete upraviť tento predpis, minus 2x na druhú plus 200x, upraviť na štvorec. Takže vymete dvojku, tu vám ostane x na druhú minus 100x a upravíte to na štvorec. Takže to bude vyzerať nejak takto. X na druhú, x minus 50, to celé na druhú plus 2500,
Minus. A keď to roznásobíte, minus 2x x minus 50 na druhú plus 5000. Hej, čiže úpravou na štvorec vidíte to riešenie úplne pekne. Hej, že vrchol dosiahne tá funkcia, keď je kratšia strana pletiva 50 metrov a hodnota maximálna obsahu je 5000 metrov štvorcových. Toto bol pre mňa najkrajší príklad. A je to príklad, pri ktorom si poviete, aha, tak na toto sme sa učili na základnej škole písať rozvinutý tvar čísla. Uvažujme o cifrach ABC. Aké trojciferné čísla z neho viete urobiť? No napríklad číslo 100x A plus 10x B plus C. A tak ďalej. Keďže sú to tri rôzne číslice, viete spraviť 3 faktoriál permutácií týchto číslic, takže tých trojciferných čísel bude 6. A keď sa nad tým zamyslíte, tak Ačko bude 2x na pozícii stoviek, 2x na pozícii desiatok, 2x na pozícii jednotiek. Ak teda zrátate všetkých tých 6 čísel, výsledná hodnota tohoto súčtu bude 200x A plus 200x B plus 200x C. Potom tam bude 20x A, 20x B, 20x C. A takisto 2x A, 2x B a 2x C. Takže tých 1554 je vlastne 222x A plus B plus C. Keď to predelíte 222, dostávame súčet cifier, že je 7. No a aké tri rôzne číslice vedia vyrobiť súčet 7? 1, 2 a 3 je 6, takže 1, 2 a 4 je výsledok. 1, 2, 4. 1, 2, 4. Najmäšie číslo trojciferné, ktoré sa dá poskladať z cifier 1, 2 a 4, je práve 124. Bod M leží niekde tu. Hľadáme dĺžku úsečky MG. No, ono sa to tvári ako kváder a potom vám dajú bod M takto do stredu. Takže z toho vzniká takýto nejaký menší kváder. Ten pôvodný kváder môžeme ignorovať a to, čo vlastne tu hľadáme, je uhlopriečka tohto menšieho kvádra. A ak ste počítali niekedy príklady na, ja neviem, zo stereometrie, tak podobne, ak ste počítali aspoň dva, tak ste si museli všimnúť, že telesová uhlopriečka v kvádri je súčet štvorcov hrán tohto kvádra. Čiže U je odmocnená z 50. Ak ste takéto niečo nikdy nepočítali, no tak si sem napíšete, aké sú tu dĺžky strán. Toto je 4, toto je 3, takže Pythagorovou vetou tu mi vychádza, že je 5. Trojuholník 3, 4, 5, notoricky známy. A táto hrana je tiež 5. Takže v tomto pravouhlom trojuholníku uhlopriečka U na druhú je 5 na druhú plus 5 na druhú. Takže dostávame rovnakú odpoveď, odmocnenia z 50. Približná hodnota odmocnenia z 50 je 7,07. Príklad môžete riešiť graficky, y2x plus 1, a predstaviť si, ako asi tak bude vyzerať tento sumerný obrázok a ako bude mať smernicu. Môžete to riešiť analyticky nejakým spôsobom. Mne sa zdá, že mne to ako teda najviac pripomína inverznú funkciu k lineárnej funkcii. Inverzná funkcia k akékoľvek prostej funkcii má graf sumerný podľa práve tejto osy. A hľadať inverznú k lineárnej je veľmi jednoduché, takže to je postup, ktorý by som zvolil ja. Y je teda x minus 1, y je 1 polovica x minus 1 polovica. Smernica do odpovede Harka je teda 0,5. Toto je pekný príklad. Máme tu do polkruhu s polomerom 2 vpísaný štvorec. Toto je polomer toho štvorca, takže táto úsečka je dlhá 2. Strana štvorca je neznáme číslo. A toto tu je polovica strany tohto štvorca. Keďže štvorec má túto ľav rohu pravý uhol, môžeme použiť veľmi starú a veľmi známu vetu, ktorá sa volá Pythagorová veta. 4 na druhú sa rovná a na druhú plus a pol na druhú.
keďže som dneska extra lenivý, tak sa mi nebude asi chcieť to nejak upravovať a len to prenosím štvorkou. Prečo 4 na druhu? 2 na druhu bola tá strana. Vidíte, moja hlava bola o krok vpredu, čiže tu malo byť 4. OK, keď to prenasobíme štvorkou, dostávame 16 sa rovná 4a na druhu plus a na druhu. Takže 5a na druhu. 5a na druhu je teda 16. Predelíme to 5. A na druhu je 16 petín. A ani nemusíme ďalej počítať stranu, pretože otázka bola, aký je obsah tohto štvorca. 16 deleno 5 je 3,2. Takže toto je obsah štvorca. 3,2. Keď hodnota niečoho poklesne o 15,5%, tak to znamená, že klesne na 84,5% pôvodnej hodnoty. 84,5% pôvodného čísla je 0,845 násobok toho pôvodného čísla. A nás zaujíma, že koľkokrát potrebujeme ako keby pôvodnú hodnotu vynásobiť týmto číslom, aby sme sa dostali na 1/3. Toto stačí naťukať do kalkulačky logaritmu, hej, že nakoľko musím môcť 0,845, aby som dostal hodnotu 1/3. Kalkulačka vyhodí hodnotu približne 6,523. Pýtajú sa tu na celé roky, takže odpoveď je 7. No, Juraj má 5 kartičiek s číslicami 1, 2, 2, 3 a 5. Keďže skladá čísla, ktoré sú deliteľné 5, je to ako keby mal len 4 kartičky v podstate, lebo 5. pozícia je zaručenie. Teda tá posledná štvrtá pozícia je zaručenie obsadená 5 a treba určiť už iba prvé 3 pozície. No buď použije rôzne cifry, 1, 2, 3, tie sa dajú zoradiť 3 faktoriál, čiže 6 spôsobmi, alebo použije jednotku a 2 dvojky, to sa dá zoradiť iba 3 spôsobmi, v podstate je otázka, že kam položíte tú jednotku, alebo použije 2 dvojky a 1 trojku, to ide opäť spraviť 3 spôsobmi. No ak som nič nevynechal, tak tu vidím dokopy 12 spôsobov. Rezy, fantastické. A, R ležia v jednej rovine, takže ich môžete spojiť. R a C ležia v rovine zadnej steny kocky, takže takisto ich možno spojiť. Vzniknú ďalšie body rezu, ďalšie vrcholy tohto rezu. A rezom je takýto lichobežníček. Máme zrátať jeho obvod. Ja mám pocit, že takýto príklad už na maturite bol, ale možno sa mýlim. Strana kocky je 4, takže uhlopriečka je odmocnená z 2×4. Takisto tu hore máme trojuholník 2, 2 a uhlopriečka, takže to je odmocnená z 2×2. No a tieto dve ramená si dopočítame. Toto je 4, toto je 2, takže Pythagorovo je to 4 na druhé 16, 2 na druhé 4, 16 a 4 je 20. Takže odmocnená z 20 je každé z týchto ramien. Obvod tohto rezu je teda 2x odmocnená z 20 plus 2x odmocnená z 2 plus 4x odmocnená z 2, takže 6 odmocnení z 2 dokopy. Ak to naťukáte do kalkulačky, vyjde vám hodnota približne 17,43. Pekný príklad, trošku ma aj zamrazilo, keď som ho zbadal, ale nie je vôbec ťažký. Toto je polomer. A toto je takisto polomer. Takže to, čo ostáva túto hore, je 5 polomerov. No a tento trojuholník je pravouhlý, takže brnkačka. R, 5R. A zrátame tento uhol. Sinus tohto uhla bude R ku 5R, čiže potrebujem do kalkulačky naťukať arcus sinus 1/5. A tým pádom dostanem... V podstate to je polovica hľadaného uhla. To je toto. A keď dám krát 2, tak tu je odpoveď. Tak a tento príklad mi najviac zlomil srdce, pretože má krásne zadanie, je tu nádherný obrazok, ale máme tu rozpor medzi slovným zadaním a obrázkom. V texte sa píše, že zrezal kocku tak, že každú hranu kocky skrátil o centimeter. To znamená, že to, čo zostalo z hrany, má dĺžku 5 cm a teda odpílil na každom konci 0,5 cm. Ale na obrázku je napísané, že odpílil z každého konca centimeter, takže hranu skrátil celkovo o 2 cm. Poďme si to ale tak či tak zrátať, ako by sme
tento príklad počítali. Ja som to počítal tak, že toto má 0,5 cm, to mi vyplynulo z textu. No a kto má 0,5 cm, tak potom vlastne od objemu kocky potrebujem odrátať 8 takýchto ihlančekov. Tie ihlany majú pravouhlú trojuholníkovú podstavu, pravouhlý trojuholník v podstave, 0,5 × 0,5 cm. A objem ihlanu sa počíta ako base times height, čiže základňa krát výška deleno 3. Takže čo k tomu dodať? Obsah trojuholníka pravouhlého zo stranou jedna polovica je polovica z jednej polovice na druhu. Hej, že polovica takéhoto štvorca. Čiže jedna polovica krát jedna polovica a z toho polovica. To je obsah podstavy. A výška, to je tiež polovica. A to celé treba vydeliť troma. Takže objem jedného ihlančeka je 1/16 deleno 3, čo je 1/48. Objem tej zrezanej kocky, nazvime to, že objem výsledný, je teda 6/3 minus 8 takýchto ihlančekov, v každom rohu je 1, či minus 8/48, to je 1/6. Naťukám do kalkulačky alebo si spočítate zlomky, výsledok je 215,83. Ak ste počítali verziu s 1 cm, tak výsledok, dopatrite sa k nemu úplne analogicky, a výsledná hodnota bude 214,67. Tento príklad je možno najťažší pre nejakú priestorovú predstavivosť, ale zase uľahčili nám to v tom, že tu nakreslili, čo to znamená uhol týchto dvoch rovín, ktoré hľadáme. Ale nie je to nič katastrofálne. Keď si pozriete trojuholník ACB v základni, alebo ABC, tak je to trojuholník, ktorý je rovnostranný. A teda jeho výška sa dá zrátať Pythagorovou vetou, alebo už si možno pamätáte, že je to odmocnená z troch, len dvoma krát strana rovnostranného trojuholníka. Čiže máte zrátanú dĺžku tejto úsečky. Podobne zrátate dĺžku tejto úsečky z trojuholníka C a D. V tomto trojuholníku mám dve strany dĺžky 3 a jednu stranu dĺžky 4, čiže je to rovnoramenný trojuholník. Opäť teda môžeme Pythagorovou vetou zrátať dĺžku tej zvyšnej strany. Toto je 2, čiže to máme 9 minus 4 je 5. Takže odmocnina z 5 je táto výška. Teraz máme tento trojuholník, v ktorom sú nám známe všetky tri strany, takže môžeme použiť kosinusovú vetu na to, aby sme si spočítali veľkosť uhla, ktorý nás práve trápi. Kosinusová veta hovorí, že štvorec nad touto stranou sa rovná súčtu týchto dvoch štvorcov mínus 2 krát veľkosti týchto dvoch strán krát uhol, ktorý zvierajú. Takže vlastne si vieme vyjadriť z tohto uhol. Stačí teraz dosadiť čísla. C na druhu, 3 na druhu, to je 9. Mínus A na druhu, čiže mínus 5. Mínus B na druhu, čiže mínus 12. Sa rovná mínus 2AB, takže predelíme to mínus 2 krát AB, čiže odmocnina 5 krát 3 krát 2. A to je vlastne kosinus fi. Dosadíte všetky číselka do kalkulačky a vyjde vám, že ten uhol, ktorý zvierajú tieto dve roviny, je 58,91 stupňa. No, osemuholník si ja predstavujem vždycky takto vpísaný do kružnice, teda pravidelný osemuholník si predstavujem vpísaný do kružnice. Vyzerá teda nejak takto. Čo o ňom vieme? Dosť veľa o ňom toho vieme. Toto je 90 stupňov, takže toto je 45 stupňov. A takisto vieme, že toto sú všetko rovnoramenné trojuholníky. Takže jeden takýto rovnoramenný trojuholník si ja teraz niekde tu vedľa nakreslím. A toto je neznáma strana toho osemuholníka. Keď si ten rovnoramenný trojuholník rozseknem na polovicu výškou, tu dostávam známy uhol, 22,5. Toto je R, toto je jeho výška a toto je polovica z A. Vieme teda vyjadriť výšku pomocou tangensu. Tangens 22,5 stupňa
je protiľahlá ku priľahlej. To znamená, že A pol ku výške. Z tohto teda vieme vyjadriť, že výška je A deleno 2 krát tangens 22,5 stupňa. Je to fajn, máme vyjadrenú výšku. Budeme potrebovať kvôli tomu, že ideme pracovať s obsahom. Obsah 8-uholníka je 8 krát obsah takéhoto jedného trojuholníka a každý takýto jeden trojuholník má obsah základňa krát výška deleno 2. Základňa je neznáme číslo A. Výška je A deleno 2 krát tangens. Jedna dvojka tu už je, takže 4 krát tangens 22,5. A teraz ja viem, že keď zoberiem takýchto trojuholníkov 8, dostanem obsah 16 cm štvorcových, takže ak zoberiem 1, dostanem 2. Z tohto teraz vieme dopočítať, že A na druhú je 8 krát tangens 22,5. Takže strana A je 1,82 približne a obvod je 8 A-čiek, 8 krát A, čo je približne 14,56. Jo, nevidno tu. 14,56. Veľmi jednoduchý príklad na to, či vieme, čo je to, čo sú to kombinácie v podstate. Keďže si vyberáme len trojprvkové podmnožiny a vôbec do nich neberieme prvok G, tak je to ako keby sme sa pýtali, že koľkými spôsobmi sa dajú vybrať tri prvky spomedzi šiestich. 6 nad 3. Kombinačné číslo na kalkulačke, naťukáte gombiček NCR, ak máte, alebo počítate faktoriály. Každopádne výsledok je 20. No vidíme, že všetky tieto funkcie sú v tvare úplného štvorca, takže musíme si asi toto upraviť na štvorec, aby sme videli, že ktorá je s ňou identická. Vyjmem dvojku, x na druhú minus 2x minus 3, x minus 1 na druhú. X minus 1 na druhú je vlastne x na druhú minus 2x plus 1, takže musím jednotku odpočítať, aby som zachoval hodnotu tohto výrazu. Takže tu bude minus 4 a pred tým celým ešte minus 2. Takže táto funkcia sa dá napísať ako minus 2 krát x minus 1 na druhú a plus 8. Čo je Dčko. Opäť, toto je možné pravdepodobne riešiť viacerými spôsobmi. Ja som to riešil tak, že som si všetky výrazy dal na jednu stranu a vyjadril to celé ako jednu racionálnu funkciu. V menovateľi je x, v čitateľi je 3 minus x na druhú plus 2x. A to v menovateľi je jednoduchý lineárny výraz, ktorý má nulu v nule. A v čitateľi... A nepáči sa mi tam tá minus jednotka, tak to môžeme si otočiť znamienko. Čitateli máme kvadratickú funkciu, kvadratický výraz, pardon, ktorý sa dá zase z hlavy celkom ľahko upraviť pomocou vietových vzťahov. Hľadáme také čísla, aby ich súčin bol minus 3 a súčet minus 2. To znamená, že minus 3 a plus 1. Dobre, keď sa teraz pozrite na túto racionálnu funkciu, tak ona je nedefinovaná v hodnote 0, nemôžeme dosadiť 0. V trojke má nulový bod, vtedy je nulová táto zátvorka a v minus jednotke má nulový bod. Toto sú jediné miesta, kde môže meniť takáto funkcia znamienko. Takže ak si dosadíte ľubovoľnú hodnotu z tých zvyšných, alebo teda z intervalu, na ktoré tieto tri čísla rozsekajú x os, tak dostanete predstavu o tom, kde je kladná, kde je záporná. Dosadím napríklad 10, to sú tri kladné čísla, takže tu je kladná. A teraz sa už tie znamienka budú striedať. Ak neviete prečo, tak si radšej dosaďte z každého intervalu jednu hodnotu a overte si, že tie znamienka naozaj sedia. A toto vyzerá ako odpoveď po A. Toto je krásny príklad, na ktorý by môj bývalý študent Patrik Matejčík povedal, že jak oči. Žena, to je toto. Modré oči, to je toto. Takže v podstate stačí zrátať súčet týchto ľudí v tabulke a predeliť ich celkovým počtom
ľudí, ktorých sa týkala táto štatistika. Je to dokopy 55/84. V logaritmickej funkcii musia byť výrazy kladné. To znamená, že 2x na druhú plus 4x minus 6 musí byť väčšie ako 0. Je to kvadratická rovnica, takže nerovnica, takže môžeme dopočítať. X na druhú plus 2x minus 3 je väčšie ako 0. Zdá sa mi, že sme tu dostali úplne rovnaký rozklad ako pár príkladov dozadu na trojku a jednotku. Akurát nejaké znamienka budú iné. Minus 3, to je 3 a 1. Chcem, aby toto bolo kladné, takže plus 3 a minus 1. Korene sú teda minus 3 a jednotka. Parabola je točená teda nahor, čiže vyzerá nejak takto. Znamienka sú teda plus, minus, plus. No a my sa pýtame, že kedy je tento výraz kladný. To je tu a tu. To zodpovedá opäť možnosti po A. Hrozivo vyzerajúca nerovnica obsahuje absolútnu hodnotu na tretiu. No ale je to asi celkom jednoduché. 0 na tretiu je menšie ako 10, 1 na tretiu je menšie ako 10, 2 na tretiu to je 8, menšie ako 10, 3 na tretiu je 27. No a keďže to máme v absolútnej hodnote, tak minus 1 na tretiu je plus 1 a minus 2 na tretiu je plus 8. No inak aj keby tam, aha, keby tam nebola tá absolútna hodnota, tak hej, tu naľavo môžeme ísť potom do nekonečna. Čiže je ich tu 5. Negácia. Negáciou implikácie je takýto výrok. Splnený predpoklad a nesplnený záver. V našom prípade to znamená, že Pavol išiel na plaváreň a zároveň nie je pravda, že si kúpil hranolky alebo kofolu. Čiže nekúpil si hranolky ani si nekúpil kofolu. Presne takýto výrok sa nachádza v možnosti D. Toto sú také pracné príklady, kde si treba všetky tieto plôžky predstaviť, ale v zásade tu máme. Máme tu dvakrát kruh. Musíme odpočítať dvakrát štvorec. Musíme pripočítať jedenkrát plášť. A musíme pripočítať 4 krát obdĺžnik. Tento. Keď je všetko natreté. Dvakrát kruh. Takže 2 krát pi r na druhú. R je 1. Štvorec 2 krát 1. Strana štvorca 1. Ako sa zráta plášť? No keby ste si ho rozvinuli, tak toto je vlastne obvod a toto je jeho dĺžka. Tých 5 metrov a obvod je 2 pi r, takže 2 krát pi krát 5. To znamená, že obsah plášťa je 10 pi. No a toto je vlastne 1 meter krát 5 metrov, čiže 5. 5 metrov štvorcových je jeden tento obdĺžnik. Sú tam 4, takže 20. Spolu to je 12 pi. Plus 18. Taká možnosť sa tu nachádza, je to Ečko. No toto bol možno aj najťažší príklad, asi to zaostrím najprv na zadanie. Ktorý z nasledujúcich grafov je grafom inverznej funkcie k funkcii? A tak ďalej. Ak niekto len mechanicky spravil inverznú funkciu tejto kvadratickej, to znamená, že x minus 2 sa rovná y plus 1 na druhu, čiže y sa rovná odmocnená z x minus 2 minus 1. Ak niekto spravil len takto narýchlo inverzmu, tak sa mohol pomýliť a mohol by očakávať, že správne riešenie je toto. Toto je posunutá odmocnená o 2 doprava a o 1 dole. Treba sa však pozrieť poriadne na zadanie. Tá pôvodná funkcia je kvadratická funkcia, ktorá vyzerala nejako takto, lenže bola definovaná len na interval minus nekonečno až minus 1. Takže hľadáme inverznú len k tomuto jej úseku, k tejto časti paraboly. Inverzná je súmerná podľa osy y sa rovná x, takže tá inverzná bude vyzerať možno nejak takto. Takže správna odpoveď je Bčko. Toto je ona.
Inak dá sa sem predstaviť si, ako by vyzerala celá preklopená pôvodná parabola. Hej, že toto je vlastne ona. Toto zodpovedá, toto je inverzné k tejto časti a tento úsek je ako keby preklopením tejto časti. No a definovaná bola len na tejto časti, na tejto strane. Takže možnosť po B je správna. A máme tu posledný príklad. Takže trocha štatistiky. Čo je to modus? Modus je najčastejšia hodnota. Najviac študentov 6 získalo 22 bodov. Pýtajú sa nás na priemer tých, ktorých hodnotenie bolo lepšie. To znamená 23 a viac bodov. Zvyšok je už len vážený priemer. 23 študentov, pardon, 2 študenti mali 23 bodov, 3 študenti mali 24 bodov, 5 študenti mali 25 bodov, 1 mal 27, 2 mali 28 a 1 mal 30. Dokopy je tam 2 plus 3 plus 5 plus 1 plus 2 plus 1 študenti. Takže výsledok je, prepočítavam, 356 štrnástin. Taká možnosť tu nie je, takže zlomok ešte radšej vykrátim. A keď to vykrátim, tak mi to vychádza 178 sedmin. Správna odpoveď Bčko. Ak sa mi chcete za toto video nejak odvďačiť, tak môžete to urobiť napríklad tak, že sa pozriete aj na nejaké moje iné nematuritné videá. To je to, čo ma v skutočnosti naozaj baví robiť. Alebo choďte na Numberphile. Let's step up a game a bit and use those things we quit and laugh and smile and say we're lucky to be alive.